Môžem ti nejako pomôcť, Fero? Počkaj. To ako si ma oslovil? Že Fero? No, že Fero? To ma počúvaj, ty. Debil, ty ma od dnes, keďže som nadporučík, budeš volať vaše vysokoblahorodie, môj najsamkrajší lepší kolega. Ručičky boskávam, môj Ferko nadporučík Bobrovský, to si zapamätaj ty. Toto si zapamätaj. Podľa mňa si taký nervózny kvôli tomu, že ti šéfka ide po krku. Jaže som nervózny. A čo by mi išlo po krku, prosím ťa, veď my máme nádherný vzťah, áno. Áno, to je nádherný vzťah, my boskávačky, neviem, keby objímačky, áno, sa to vyvíja stále. Dobre, nie, vôbec nie. Ona mi naozaj ide po krku, Šaňo, ja už normálne neviem, ja sa každé ráno budím takto, pozri, že ako budem mať zase náladu, ja už to nevládam. Už ide! Jaj! Už ide!